Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Ježiša Krista. Amen. Postaňme teraz, sestri a bratia, z úcty k slovu Božiemu a vypočujme si slova svätého písma, ako ich máme zapísané v 2. liste apoštola Pavla Korinťanom v 12. kapitole v 9. verši takto. Preto sa budem najradšej chváliť svojimi slabosťami, aby vo mne prebývala Kristova sila. Amen. Drahé sestry a milí bratia v Pánovi Ježišovi Kristovi, v dnešnej kázni Božieho slova sa chcem venovať modernej a súčasnej téme, ktorá tak povediac hýbe svetom, spoločnosťou a spája ľudí. O Facebooku. Možno si poviete, že to je taká zvláštna téma na nedeľu, ale už na stránkach Nového zákona je zmienka o prvom internete. Či viete kde? V Lukášovom evanjeliu 5.4 sa píše: zatiahnite na hlbinu a spustite siete. Takže vidíme, že ľudia v Novom zákone mali zmysel pre moderné uvažovanie. Asi nie je človeka, ktorý by slovo Facebook nepočul aspoň raz. Mnohí z nás ho nielen poznáme z počutia, ale ho aj aktívne alebo príležitostne využívame, sme jeho členmi. Ale predsa len tí z vás, ktorí ho nepoznáte, tak mi dovoľte, aby som veľmi v krátkosti stručne objasnil, čo to je a aké je vlastne využitie Facebooku dnes. Facebook je sociálna sieť, ktorú založil Američan Mark Zuckerberg. Pôvodne tento Facebook slúžil študentom na Harvardovej univerzite a až neskôr potom si našlo svojich priaznivcov aj mimo akademickú pôdu a o Facebook malo záujem mnoho firiem a potom aj obyčajných ľudí. V dnešnej dobe slúži Facebook, vieme, že na komunikáciu s ľuďmi, nadväzovanie priateľstiev s ľuďmi celého sveta a takisto aj na zdieľanie rôznych fotografií, videí, spomienok. Predstavte si, že v polovici roku 2006 mal už 7 miliónov členov. V roku 2014 bolo zaregistrovaných 1,35 miliardy aktívnych používateľov a v roku 2016, teda minulý rok, bolo zaznamenaných 1,59 miliárd používateľov. Čiže každým dňom pribúda nových a nových členov tejto sociálnej siete, ktorá pozostáva od tých najmenších cez deti, strednú generáciu, ale aj po staršiu generáciu, tých seniorov. A tak povedať, že o Facebook v dnešnej dobe nie je záujem, by bolo ako povedať, že človek nepotrebuje spánok. Facebook hýbe svetom, hýbe spoločnosťou a získava si stále čoraz viac a viac záujemcov. Možno mi dáte za pravdu, ale súčasnú dobu by sme mohli označiť ako dobu sociálnych sietí, kedy sa ľudia viacej rozprávajú a zdieľajú virtuálne než osobne. A okrem Facebooku ako sociálnej siete existuje aj viacero iných sociálnych sietí. AZ Pocket, Twitter, Google+, a už dnes aj čoraz obľúbený Instagram. Facebook mnohí z ľudí považujú za niečo, čo je nebezpečné. Za niečo, čo je manipulatívne, niečo, čo škodí a má neblahé účinky na ľudskú psychiku. Ale ja osobne som presvedčený, že keď sa človek naučí správne používať Facebook, môže to byť užitočné nielen pre neho, ale aj pre ostatných ľudí. A vďaka Pánu Bohu za takýto nástroj, prostredníctvom ktorého môžeme ako cirkev aj dnes šíriť duchovné hodnoty.
evanjelium o záchrane človeka. Bratia a sestry, vraví sa, že kto nemá Facebook, tak nežije. Na Facebooku môžete sledovať doslova všetko, čo sa deje medzi ľuďmi. Medzi tými, ktorých máte medzi priateľmi, ale aj medzi tými, ktorých medzi priateľmi nemáte. Ľudia tam píšu o tom, čím žijú, ako sa majú, kde boli, kam pôjdu. Vyjadrujú svoje pocity, svoje nálady, emócie. Zdieľajú rôzne články z internetu, z internetových časopisov, novín. Ale tiež pridávajú svoje fotografie so svojimi najbližšími, so svojimi priateľmi. A tak človek niekedy má dojem, že keď na tomto Facebooku je aktívny a sleduje, čo sa deje, tak vidí iba pohodu, radosť, úspech, harmóniu, šťastie, dobrú náladu, vitalitu mnohých ľudí. A akoby sa všetky tie starosti, problémy, nezrovnalosti vo vzťahoch, rôzne krízy, jedným slovom všetko to zlé, nepríjemné, náladu uberajúce sa vytratilo. Proste prestalo existovať. A tak Facebook niekedy vytvára iluzórny dojem, že vo svete existuje iba dobro. Ľudia na tejto sociálnej sieti zväčša zdieľajú to radostné, to úspešné, príjemné, možno aj závidenia hodné. Možno. Priznám sa, že tiež patrím medzi tých, ktorí sa na Facebooku radi pochvália s niečím novým alebo s niečím, čo ma osloví, posilní, naplní a chcem sa zdieľať s ostatnými ľuďmi. Keď som hovoril, že Facebook sa dá využiť aj aktívne, tak v predchádzajúcom roku som každý deň na svoju facebookovú nástenku zverejňoval myšlienky Johna Wesleyho z jeho breviáru každý deň v roku. Preto, aby čo najviac ľudí mohlo spoznať, kto bol Wesley, ale aj takýmto spôsobom, aby sa mohli povzbudiť alebo inšpirovať jeho myšlienkami, jeho výrokmi, jeho postojmi. Takže záverom k Facebooku asi toľko, že naozaj na Facebook môžete pridávať čokoľvek. Osobné svedectvo, svoje skúsenosti, svoje postoje k rôznym spoločenským témam alebo písať iba tak, bez cieľa. Nedávno jeden môj kamarát dal všetkým na známosť také bezduché vyjadrenie. Som unavený, idem spať. Alebo som hladný, idem sa najesť. Čiže nájdete aj komentáre, ktoré za nič nestoja. Ale keby v čase apoštola Pavla existoval Facebook, tak čím takým by sa Pavol asi zdieľal s celým svetom? Možno, že by sa pochválil s tým, že cítim sa šťastne, pretože som založil nový zbor v Korinte, v Galácii, v Tesalonikách. Možno by uverejňoval svoje fotografie s tými, ktorí sa pokrstili, ktorí uverili, aby celý svet videl. Alebo by si urobil selfie s Gamalielom, jeho židovským učiteľom, vynikajúcim. Možno, že by svoje listy písal aj a zdieľal virtuálne. Možno, že by na svoju facebookovú nástenku pripojil zvitky Tóry, ktoré ako učenec veľmi dobre poznal a možno by aj vyjadroval svoje pocity. Cítim sa dobrodružne. A pripojil by fotografiu, kedy počas plavby ho postretla búrka a silný vietor. Vyznieva to tak trochu komicky, ale takto to na Facebooku chodí. Ale prečítané Božie slovo nám hovorí úplne niečo iné. Pavol hovorí: preto sa budem najradšej chváliť svojimi slabosťami. Mohli by sme to vyjadriť aj takýmto spôsobom. Ja si dám na Facebook to, aby celý svet vedel, že som slabý, že zlyhávam,
že upadám do hriechu, že ma zvádza Satan, že trpím fyzicky, duševne a psychicky pre vieru v Krista, že mnou pohrdajú, že mi nadávajú, že ma prenasledujú a hrozia umúčením a smrťou. Keby sme si na Facebooku niečo v podobnom obsahu od niekoho prečítali, tak neviem, aká by bola tá naša reakcia, ako by sme zareagovali, možno ako by sme sa zatvárili. Alebo predstavme si, že my sami by sme takéto niečo napísali niekomu do e-mailu alebo do SMS správy, aby to ľudia vedeli. Či by sme mali takú odvahu podeliť sa s niekým o tom, ako prežívam slabosti a zlyhania vo svojej viere. Istotne by sme to nedokázali, pretože naša hrdosť, naše sebavedomie by nám toto nedovolili. A napokon by sme si povedali, čo koho do toho. Veď to sú naše osobné veci, s ktorými neviem, prečo by som sa mal vystatovať. Tie nepatria na svetlo sveta. A čo keby sme o tom niekomu povedali a kto vie, čo by si o nás pomysleli? Že akí sme slabosi, ktorí nič neznesú. No, zbytočné irónie, predsudky, pripomienky, tak toto radšej nie. Tomuto sa vyhneme. Ale keď myslel apoštol Pavol na svoje slabosti, tak nemyslí tie, ktoré by boli hriešne a Kristovo meno znevažujúce. Ale myslí na to, čo Pavla v jeho samotnej podstate robí slabým. Jeho ľudskosť. On si uvedomoval svoju ľudskú biedu, svoju pominuteľnosť, svoju krehkosť, slabosť v tom, že môže kedykoľvek upadnúť do hriechu a znevážiť tak Boží zákon. Ale neraz mal Pavol možnosť sa presvedčiť na vlastnej skúsenosti, že Kristova moc sa v slabosti človeka dokazuje. Preto svoje vyjadrenie zakončuje slovami, aby vo mne prebývala Kristova sila. On nemá radosť zo svojej slabosti, biedy, hriešnosti, ale z toho, že Boh je mocnejší ako on sám. Že Boh dokáže padajúceho človeka pozdvihnúť, posilniť, posunúť vpred, zbaviť všetkého zlého, požehnať. Ja som presvedčený, že Pavol by nepropagoval seba ako misionára či evangelistu, ale propagoval by toho, ktorému uveril, ktorému svoj život zasvetil, Pána Ježiša Krista. Bratia, sestry, aj my sme neraz mohli každý z nás, a o tom by ste mohli rozprávať, svedectvo, ako ste vo svojom živote zakúsili vy Kristovú moc vo vašej slabosti. Keď ste boli na konci svojich možností a síl, vtedy vás navštívila Božia milosť. A vtedy sa veci pohli iným smerom, tým lepším. Keď ste boli chorí a Pán Ježiš vás uzdravil. Keď ste boli smutní a Boží duch prišiel a vás povzbudil, dodal vám takej novej odvahy, vitality, síly. Alebo keď ste boli ustráchaní a tu ste zrazu pocítili istotu Božej nádeje. Mohli by sme takto postupne vymenúvať tieto veci, s čím sme si prešli, čo sme zažili. A preto som presvedčený, že máme každý jeden z nás dôvod na radosť, pretože v našej slabosti smieme osobne okúsiť a spoznať Božiu veľkú moc, jeho dotyk, jeho vedenie, jeho nekonečné požehnanie. Možno si povieme, že tak ale prečo sa takéto veci dejú v našom živote? Odpovedať môžeme z pohľadu Božieho slova. Preto, aby sa
Boh zviditeľnil a aby sme my mohli osobne spoznať a presvedčiť sa o Pánovej moci a milosti. Preto. Keby sme si prečítali ďalšie Pavlové slová tejto kapitoly, tak by ste sa dočítali toto. Preto mám záľubu v slabostiach, v hanobení, v núdzi, v súženiach, prenasledovaniach, v úzkostiach pre Krista, lebo keď som slabý, vtedy som silný. Bratia a sestry, toto je Pavlov Facebook. Toto je jeho profil. Toto je jeho svedectvo. Toto je jeho verejná nástenka, na ktorej píše tieto slová a dáva to do povedomia celému svetu, každému človeku, aby toto vedeli. On sa za toto svedectvo, ktoré je pravdivé a prežité, nehanbí. Nezatajuje ho a vôbec neuvažuje v tých intenciách, že by ho niekto mohol ohovoriť. Alebo niekto, že by si o ňom niečo pomyslel. Pretože Pavol sa pohybuje v jednom smere. Aby bol Kristus oslávený ako ten, ktorý sa vo všetkom dokazuje ako mocný a zvrchovaný Pán. Aj žalmista vedel, že Hospodin je mocný a veľký, keď to uviedol nasledovnými slovami. Keď som volal k tebe, odpovedal si mi. Dodal si mi odvahu a posilnil si ma. A tak zaznieva dneska otázka. S čím sa dnes pochváliš ty? So svojím zdravím, ktoré i tak okrem Božího dotyku nič neznamená. So svojím úspechom, ktorý i tak nie je tvojou zásluhou, ale Pánovou milosťou. S našimi peniazmi, ktoré máme iba preto, že Pán nám dáva zdravie a my môžeme pracovať. Alebo inak povedané, s kým sa dnes pochváliš? Pochválim. So svojou manželom, ktorého ti dal Boh? So svojimi deťmi a vnúčatami, ktoré sú tiež Božím darom? Napokon musíme všetci priznať v pokore, že to, čo máme, a tých, ktorých máme, nie sú vďaka našej mimoriadnosti. Vďaka nášmu nejakému špeciálnemu záslužníctvu, ale jedine vďaka Božej láske, Božej milosti. A ešte mi dovolte jednu vec spomenúť. Počuli sme text z Evanjelia podľa Matúša. Mali sme možnosť vypočuť si slova Pána Ježiša Krista, ktoré zvestoval na vrchu blahoslavenstiev, a v týchto slovách zdôrazňoval, že požehnaný, skutočne šťastný, že posilnení sú tí, ktorí sú chudobní, plačúci, tichí, hladní a smední po spravodlivosti, milosrdní, čistého srdca, tvorcovia pokoja. Dokonca skutočne šťastnými a požehnanými sú tí, ktorí pre Pánovo meno budú prenasledovaní a opovrhnutí. A Pavol spadal presne do tejto kategórie. Pán Ježiš nikde a nikdy nehovoril, že skutočne šťastní a vnútorne naplnení budú tí, ktorí veľa odpracujú, ktorí majú dobrú prácu, veľa priateľov, ktorí veľa študujú, veľa premýšľajú, alebo ktorí majú pekný byt. Pán Ježiš dáva človeku na vedomie niečo viac, niečo iné. Niečo, čo je v rozpore so súčasným existovaním mnohých ľudí. Niečo, čo sa priečí pravidlám a zásadám tohto sveta, tejto spoločnosti. Boh vedie človeka, kde môže v plnosti vnímať, čo je mimoriadne silné, povzbudzujúce, potešujúce a duchovne naplňujúce niekam, kde sa môže stretnúť s Bohom osobne. Je to úzky vzťah s ním, ktorý je založený na pevnej viere a dôvere. Na vzťahu, ktorý je neustále budovaný,
prehlbovaný v láske, v pokore. A preto môžeme povedať, že apoštol Pavel si takýto vzťah s Pánom Ježišom veľmi vážil. Mal pre neho mimoriadnu hodnotu, ktorá sa nedala za žiadnych podmienok vyčísliť. Toto je kresťanský paradox. Keď sme sami sebe slabí, sme silní v milosti Pána Ježiša. A celé sväté písmo, celé biblické dejiny, histórie svedčia o tom, ako sa Hospodin Boh dokazoval v životoch ľudí. Ako ten, ktorý je mocný, ako ten, ktorý je zvrchovaný. A tak Božie slovo nás dneska vedie, každého z nás, k tomu, aby sme vo svojom živote mohli už dnes okúsiť predivnú Kristovú moc a silu, ktorá sa viditeľne a reálne prejaví v našej slabosti. Možno v našom neúspechu. Možno v našej prehre. Keď sa nám nepodarí, čo sme si zaumienili alebo naplánovali. Možno v našej biede, keď sa budeme cítiť, že máme toho málo, alebo možno v našej chorobe, či utrpení, keď budeme na konci svojich síl, ľudských síl, svojich možností. Dovoľme Bohu, aby nás pokoril, lebo jedine vtedy bude môcť on konať svoje veľké dielo, ktoré prinesie to požehnanie nielen nám, ale aj ostatným ľuďom. A nech toto je naším životným Facebookom, našim svedectvom, našim verejným zdieľaním sa, že Ježiš Kristus je môjim pánom, mocným pánom, ktorý mi podá svoju pravicu v pravý čas a s ktorým žiť sa naozaj oplatí. Lebo tu nejde o nás, tu nejde o našu povesť, tu nešlo ani o Pavlovú povesť, ale tu ide iba o jedno. O Pána Ježiša, o jeho moc. A tak prajem všetkým nám, aby sme aj dnes vydávali svedectvo o živom a mocnom a ukázali ľuďom, že sa nehanbíme. Žiť pre vieru, pre evanjelium Kristovo. Svedčme akýmkoľvek spôsobom. Cez Facebook, cez e-mail, cez SMS-ky, Skype, pohľadnice, osobné listy, osobné svedectvo, akokoľvek. A ak toto budeme robiť úprimne, s cieľom, aby sa Pán oslávil, verím, že Boh si takéto spôsoby evangelizácie našej misie, nášho svedectva použije a prizná sa k ním. Nech svedčíme o Kristovej moci, ktorá sa v našej slabosti dokoná. Amen.